Julius Markovič, absolvent Revúdskeho gymnázia, sa narodil v roku 1860 v Hrachove. Ako lekár a šíriteľ národnej osvety pôsobil predovšetkým v Novom Meste nad Váhom. Tu ho už v roku 1888 poprvý raz obvinili z panslavizmu. Do uhorského snemu kandidoval, samozrejme, že neúspešne, dvakrát. A v roku 1901 podporoval kandidatúru brata Rudolfa, vajanského zaťa, po roku 1919 zvolenského župana. Nikde na svete neboli voľby také ako v Uhorsku, kde sa intrigovalo, ale aj strieľalo, súdilo a odsúdilo. Vo Vrbovom v roku 1906 mal šancu vyhrať, ale prvýkrát do volebnej miestnosti vtrhli najatí výtržníci a potrhali volebné zápisnice. Pri opakovaných voľbách zriadili aj falošnú volebnú komisiu a tam poslali hlasovať Slovákov. Takže hlasy za Markoviča vyšli na vnívoč. Práve uhorské voľby a bieda Slovákov viedli Markoviča v roku 1897 k založeniu Ľudovej banky. Spolupracoval s Andrejom Hlinkom, zakladal spolky, aby oslobodil pospolitý ľud od úžery a s ňou spojeného alkoholizmu. A dal mu slobodu pri voľbách. Lebo, citujem, ľud slovenský chudobneje, upadúva, zadlžuje sa a úžerníci, ktorí sa rekrutujú vo veľkom počte z vrstiev židovského obyvateľstva, bohatnú. Počas volebných bojov sa každý presvedčil, ako veľmi vplývali na voličstvo peňažné ústavy a jednotliví úžerníci, ktorí nútili slovenských voličov hlasovať proti ich presvedčeniu. Koniec citátu. Miestni úžerníci sa oprávne necítili byť ohrození. A tak Markovičovcov pri voľbách v roku 1901 obžalovali z panslavizmu a búrenia proti maďarskej národnosti. Bol z toho proces, o ktorom sa dlho hovorilo. Nitriansky súd najprv odsúdil vo februári 1903 Juliusa Markoviča, jeho brata Rudolfa, ako aj farára Ľudovíta Čulíka na mesiace väzenia a pokutu. V rokoch 1898 až 1907 bolo za slovenskú vec odsúdených 400 ľudí a peňažné pokuty dosiahli 25 000 zlatých. Tu sa však stalo niečo výnimočné. Kráľovská tabuľa na základe brilantnej obhajoby Štefana Fajnora i Juliusa Markoviča všetkých obvinených v auguste 1903 oslobodila. Medzi dôvodmi sa uvádzalo, že svedkovia Ples a Deutsch utrpeli veľkú škodu pre potravný spolok, ktorý obžalovaní založili a preto príkro prejavili svoju nenávisť voči obžalovaným. Julius Markovič zomrel v roku 1913. Nedožil sa vzniku Československa. Jeho syn Ivan, ktorý sa narodil v roku 1888 na Mijave, však áno. Ako doktor práv bol počas Prvej svetovej vojny jedným z organizátorov légií v Rusku. Na jar 1918 odišiel do Paríža, kde pôsobil ako tajomník Československej národnej rady a šéfredaktor časopisu Le Nation Czech. A tu podľahol Benešovi. Po roku 1918 bol poslancom Národného zhromaždenia, pražským ministrom obrany, ministrom unifikácií, aj podpredsedom poslaneckej snemovne. Ako vedúci predstaviteľ sociálno-demokratickej strany na Slovensku bol čechoslováckeho zmýšľania a žil v Prahe. Tu ho v roku 1939 zatklo gestapo. Zahynul začiatkom roku 1944 v koncentračnom tábore v Buchenwalde. Kto vie, aký by bol jeho osud, keby sa bol držal Slovenska. Bol Benešovým spojencom. To jemu Beneš začiatkom roka 1919 oznamoval, že se Štefánikem nadobro skončil. Aj v tomto prípade sa potvrdzuje, že postoje a osudy otcov a synov zvyknú byť veľmi rozdielne. Zväčša nie pričinením otcov.